Fidan, chcem ťa poprosiť, môžeš vybrať paradajky. Samozrejme, Abla. Ale, pani matka, pracujete? Sadnite si, donesiem vám čaj. Nechceš? Nie, nebudem jesť. Jesť predsa musíš. Orhan ešte spí? Asi ste vôbec nespali však. Abla. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Sadni si, dám ti čaj. Raňajky sú hneď hotové. Netreba, odchádzam. Sadni si, Pala. Naraňajkuj sa. A potom sa porozprávame.